Otestovali sme Kinderhotel Benjamin v korutánskej Malte. Asi 390 km juhozápadne od slovenských hraníc nájdete aj pre deti, ale vlastne aj pre dospelých. Všetky izby sú vybavené detskou postielkou, prebalovacím pultom, plienkami, ohrievačkou vody, podbradníkmi. Ubytovanie si môžete vyberať podľa toho, aké vám vyhovuje, od jednej spoločnej izby po rodinný typ, obývačka s detskou izbou. Samozrejme, každá izba má samostatnú kúpeľňu, toaletu a balkón. Z našej izby sme mali výhľad na 3 menšie vodopády. Na WC je k dispozícii nočník a zmenšovač na toaletu. Na chodbe je kuchynský kút pre rodičov s chladničkou, kde si môžu pripraviť napríklad umelé mlieko či inú stravu pre najmenších. Kočíky majú svoje parkovacie miesto vo vnútri, hneď za recepciou. Počas slnečných dní je využívaná vnútorná záhrada na oddych, slnenie na lehátkach. Deti sa môžu zahrať v pieskovisku, ktoré je situované v tieni. Aj tu majú k dispozícii všetko, čo potrebujú na stavanie, kopanie a skrášľovanie pieskových výtvorov. Kinderhotel Benjamin je rajom pre deti všetkých vekových kategórií. Na prízemí hotela sú miestnosti pre všetky vekové kategórie. Je tu niečo ako škôlka, kde keď prídete na dovolenku, si vôbec nemusíte zobrať žiadne hračky pre deti. Sú tu na tvorenie, na hranie, na vybláznenie sa, malovanie, strihanie, kreslenie. Potom je tu ďalšia miestnosť pre menšie detičky, kde sú aj hračky, aj miestnosť prispôsobená tejto vekovej kategórii, kde sú steny obložené tapacirungom a v úrovni lezúňov sú zrkadlá, aby sa detičky videli a zabavili. V prípade zlého počasia deti poteší aj obrovská miestnosť premietacia, kde môžu mať aj diskotéku, aj kino. A teraz sme momentálne v miestnosti pre staršie deti, kde sa môžu vyblázniť v guličkách, vybehať, pošmíkať. Toto je akási škôlka, kde sa môžu deti zahrať. Je tu veľmi veľa kníh, hráčky, všelijaké tvorivé a veľa stolíkov, kde si môžu posadať, vystrihovať, kresliť. A je tu aj skriňa plná všelijakých tvorivých hier. Sme v miestnosti, ktorá je určená ako herňa pre najmenšie deti. Môžete si všimnúť aj zariadenie, ktoré je tomu prispôsobené. Deti tu môžu loziť, nikde nie sú žiadne ostré hrany. Všade je veľa hračiek. Tu je zrkadielko, deti sa tam môžu postaviť, chytiť sa o tú tyč a obdivovať sa, ako krásne robia svoje prvé kroky. Rodičia tu majú prebalovací pult, nemusia chodiť hore na izby. A keď majú viacero detičiek, z toho jedno je záspinka, k dispozícii majú priamo tú herňu aj postielku. Hotel disponuje aj vlastným detským kinom, tu si detičky môžu posadať, pozerať rozprávočky alebo aj tancovať na detských diskotékach. Hotel je aj bazén, kde sa môžu deti vyšantiť so svojimi rodičmi. V jeho tesnej blízkosti je aj mini bazénik pre najmenších. V dispozícii je sauna a solárium. Medzi novinky hotela patrí výužba plávania bábetok a zdravotná masáž, či malinkých bábetok, alebo dospelých. Sama plávaš! Úžasné! Hotel Benjamin vie, ako potešiť a zaujať deti. Nájdete tu malú zvieraciu farmu s morskými prasiatkami, zajacami, sliepkami, poníkmi, kozami a ovcami. Deti ich môžu hladkať, krmiť a na poníkoch sa môžu aj voziť.
Ak ich to prestane baviť, môžu sa hojdať či využívať odrážadlá a trojkolky, ktoré tu majú k dispozícii. Alebo sa môžu zabaviť na veľkom nafukovacom hrade. Deti tu majú aj svoju vlastnú záhradku so zeleninou a bylinkami, kde sa môžu rastliny starať. Naučia sa tak, že zelenina nerastie v obchode. Strava bude chutiť aj pri berčivým jedákom. Varie výborne, ako by ste boli na návšteve u rodinných priateľov. K dispozícii je vždy bufet so šalátmi, polievkou, ovocím a nealko nápojmi. V jedálni sú k dispozícii viaceré typy detských stoličiek, z ktorých sa malým návštevníkom veľmi pohodlne je. Hotel je v blízkosti viacerých turistických cieľov. Pri dedinke Malta sa nachádza vodopád Fálbach. Kúsok od hlavnej cesty sa dostanete pešou chôdzou úplne v pohode k vodopádu. Je tu úžasný vzduch. Počujete ten hukot. A keď je horúce počasie, tak je tu perfektné osvieženie, pretože z vodopádu prská taká príjemná hmla. Vybrali sme sa na výlet na vysokohorskú Maltahoch am Strasse. Je to cesta, ktorá vás privedie do výšky 1993 metrov nad morom k najvyššej položenej priehrade a zároveň aj najväčšej v Rakúsku, Kölnbrain. Dostať sa k nej je malým dobrodružstvom. 14,4 km dlhá cesta plná serpentín, vedúca cez 6 tunelov vytesaných do skaly. Na vrchole je hotel Berghotel Malta a obrovská priehrada s atrakciou Airwalk. Pre nás bola nezabudnutelná aj vďaka počasiu, keď sme uprostred bola zažili silnú výchricu a sneženie. Zastavili sme sa aj v malom mestečku Gmünd, v ktorom žije asi 2600 obyvateľov. Poprechádzali sme sa po starom meste a nakoniec sme navštívili dominantu mesta, hrad Alteburg, ktorý si pamätá nájazdy Turkov. Gmünd je známy aj vďaka múzeu Porsche. Hotel hodnotíme 5 hviezdičkami a určite sa sem radi vrátime. We'll be right back.